Vítajte vo Vlnobraní. Volám sa Denisa a toto je miesto, z ktorého sa vám pomerne pravidelne prihováram. A prevažná konverzácia, ktorá smeruje odo mňa k vám, je o pletení. Lebo to je v tomto momente niečo, čomu sa vo svojich voľných chvíľach asi najviac venujem. A samozrejme tým pádom sa potrebujem o tom niekedy aj porozprávať. A napriek tomu, aké veľmi zvláštne to je, tak sa o tom rada rozprávam so svojím telefónom a prostredníctvom neho spolu s vami. Vyzerá tak, že sa vám to aj páči, takže ak by ste mali záujem sledovať, čo ešte všeličo iné robím, tak môžete nájsť obidva naše profily, aj Vlnobranie a aj Zebralátky na Instagrame. Ak by ste sa chceli stretnúť so mnou osobne, tak to môžete urobiť v Bratislave na Makovického ulici, kde je náš showroom, domček, čokoľvek, kde nájdete aj látky a aj vlny a aj veľa z toho, o čom hovorím. Tak som sa dnes prekvapivo činorodo zobudila a svoje ráno som začala tým, že som vyprala všetky obrusy, aby boli pripravené krásne voňavé. A to znamená jednu zásadnú vec, a síce, že k mojej veľkej kope, ktorá tam čaká na žehlenie, pribudne, keď sa vyschnú ďalšia. Takže v dohľadnom čase ma čaká veľká kopa na žehlenie. A musím o sebe povedať veľmi seba kriticky, alebo v takom tom, akože ak vás zaujíma niečo o mne osobné, tak ja som tá vianočná osoba. Čo znamená, že ja som ten človek, ktorý pozerá všetky tie vianočné filmy, aj tie akože hrozné v zmysle, akože tie naozaj zlé, že také tie, ktoré sú až ťažko uveriteľné o všetkých tých vianočných zázrakoch a takých veciach. A hovorím to preto, lebo som pred 2 dňami jeden taký videla a to bol naozaj, že akože to bol taký nejaký novo natočený očividne, to bolo už až za hranicou toho, aký zlý vianočný film môže byť, alebo aký prehnaný až do absurdnosti. Ale zároveň ja mám taký ten moment, keď som premyslela nad tým, že prečo to vlastne pozerám, že mňa fascinuje tá vianočná výzdoba. A teraz tak hovorím každýkrát, že ako to urobia, viete, čo myslím, že keď sa pozriete na tie domy, však to sú obvykle, akože spravidla to bývajú také tie americké domy, ale už som videla aj niekoľko nejakých že českých alebo v koprodukcii filmov a tam sa to začína veľmi podobať a ja si hovorím, že ako to tí ľudia urobia. A ako sa im to vlastne podarí, keď si to zoberiete, že vyzdobiť taký veľký dom, že kde to všetko že čo majú celú izbu zvlášť na vianočnú výzdobu a potom si hovorím, že čo by som musela urobiť, aby sa mi podarilo dosiahnuť taký level, že aby som vlastne aby som tak, lebo napriek tomu, že som povedala, že som vianočná osoba, tak mám pravidelne pocit, že v tomto veľmi zaostávam, že mne sa nedarí nejako dosiahnuť dokonalosť vo vianočnej výzdobe a potom mám takú tú druhú dilemu, že mi sa veľmi páči, keď majú akože ja mám rada tú atmosféru predtým a napríklad prvý týždeň mám aj veľmi rada vianočné pesničky, to je tento týždeň, keď ich začali hrať. Potom sa tá tolerancia prudko zníži, keď už je toho veľa. A potom mne sa veľmi páči, akože veľmi by sa mi páčilo mať ozdobený stromček dlhšie. Ale zároveň ja si hovorím, že viete, že ako to dosiahnete, keď nechcete mať umelý stromček, lebo ten vianočný stromček, on potom vyzerá naozaj smutne, on je taký akože, to je potom taký, náš si 3D je taký akože chudáčik vianočný stromček, ktorého vetvičky úplne tak akože klesli, tie gule sa dotýkajú podlahy a potom si hovorím, že čo oni robia, že majú dva, alebo ako to vyriešia, alebo proste majú iba umelý a to im stačí. Takže mám veľa otázok v tomto smere a každý rok sú ďalšie a ďalšie, ale každopádne obrusy som oprala, takže ja som taká, ako cítim sa taká, že stále viac pripravená. No, a teraz si hovorím dnes, ako som sa tak produktívne zobudila, že je čas na nové video, lebo prišlo veľa otázok a tak si hovorím, že než by som mala každému odpísať, tak viete čo, radšej vám to poviem. Radšej vám to všetko poviem a ak tam bude ešte stále niečo, čo som nezodpovedala, tak sa k tomu niekedy vrátim, alebo čo, ak som zabudla, ale akože vynasnažím sa. Otázka číslo 1 najčastejšie v posledných dňoch. Tu by som chcela povedať, že pokiaľ niečo z toho bude nezrozumiteľné, alebo ste tu prvýkrát, tak sa možno pozrite na tie predchádzajúce videá, dávam to väčší zmysel. Môj stroj to prežil. Môj stroj prežil pád a doteraz som to vždy hovorila a budem to hovoriť
už od teraz definitívne, ak si chcete kúpiť šiaci stroj a mňa sa opýtate, ako si máte kúpiť značku, tak ja vám hovorím, kúpte si Janome, lebo Janomenta prežije všetko. Áno? Môj Janome s kovovým vnútrom prežije všetko vrátane pádu. Boli nejaké drobnosti, musela som utiahnuť pár skrutiek a odniesla si to jedna nasadená patka, ale musím povedať, že z ktorej sa akože kúštik sa z nej odštrbil, čo mi trvalo pár dní, kým som zistila, ale inak stroj to prežil našťastie. Neviem, ako je to možné, povedala by som, že to nie je možné, ale teda prežil. Týmto sa skláňam pred spomenutou značkou. Ak si chcete kúpiť stroj, kúpte si Janome, ten vydrží. Ten vydrží, to teda môžem zodpovedne povedať, lebo spadal akože celkom teda zo stola, takže to nebol úplne akože taký malý pád, ale našťastie nestalo sa mu nič. Číslo 2 otázka, najčastejšia v posledných dňoch. Áno, boli sme v Bojniciach. Už som to spomenula, prišla moja kamarátka sem na kurz a opýtala sa ma, že či by som neprišla urobiť kurz do Bojníc, do ich hotela, ktorí tam prevádzkujú, a tak ako už ja to mám, mne sa málo kedy tá myšlienka odvinie iba jedna jediná, takže v momente, keď to vyslovila, najprv som bola taká, že však áno, uvidíme, ale potom, keď som prišla domov, tak som si hovorila, že vlastne už sme si dávno hovorili s kamarátkami, že by sme si mohli urobiť taký predĺžený víkend a iba by sme si plietli. A vlastne som si hovorila, že to by mohlo byť, lebo sa blížil ten predĺžený víkend, ako bol sviatok 17. A tak som si hovorila, že dobre teda, čo bolo akože predchádzajúci víkend, dnes je streda, čiže minulý piatok, sobota, nedeľa. A tak som si vlastne povedala, že možno by to nebolo zle a v rámci toho ja si odskočím a odučím tento ponožkový kurz. Takže sme túto výpravu zorganizovali a veľmi, teda musím povedať, že úspešne, mám niečo tu na boku, musím povedať, že veľmi úspešne to dopadlo, lebo keď vaše očakávanie je, že pôjdete s ľuďmi, s ktorými si rozumiete a strávíte s nimi nejaký čas a ešte budete pri tom robiť aj to, čo vás baví, tak tam nie je žiaden dôvod, aby sa to nevydarilo. Čiže sme prišli do Bojníc, do hotela Belasy, kde sa o nás úplne krásne postarali, akože tým, že ten hotel nie je nejaký obrovský, tak to má takú veľmi rodinnú atmosféru. A ak ste z odkiaľkoľvek z okolia chystáte sa do Bojníc, tak ja môžem iba odporúčať. Ak chcete stráviť príjemný čas, tak hotel Belasy rozhodne je vaše miesto. A veľká výhoda z môjho pohľadu je, že je naozaj iba kúštik do centra, to ste v podstate hneď na pešej zóne, tam prejdete pár krokov, čo bolo veľmi príjemné. A vlastne tam sme zostali celé tie 3 dni, piatok, sobota, nedeľa, a tam som aj učila ten ponožkový kurz v sobotu popoludní. Hneď ako sme prišli vlastne a ubytovali sa, tak lebo je tam nejaká obchádzka, myslím, v Trenčíne, čiže cesta trvala trochu dlhšie, ako som ja predpokladala. Každopádne som to slúbila, takže som dala dopredu vedieť a vy ste navrhli, vlastne ľudia alebo dievčatá, ktoré pletú z Bojníc, navrhli, že by sme sa mohli stretnúť v kaviarni, v konkrétnej kaviarni, o ktorej o chvíľu poviem. A tým pádom ja vlastne, keď sme sa ubytovali, tak ja som smerovala už, aby sme zohnali nejaký stôl, aby sme sa naobedovali a aby som sa dostala na čas do tej kaviarne a prípadne, aby dievčatá potom prišli za mnou. Čo sa nám podarilo? A teraz musím povedať, že ja som v Bojniciach dávno nebola, už som to spomenula, a vlastne z toho času, keď som tam bola predtým, tak nemám nejako extra veľa spomienok na to celé. Každopádne, čo bolo pre mňa obrovské prekvapenie, bolo, ako veľmi sa dobre dá v Bojniciach najesť. A teraz ja som ten človek, ktorý rád je, ale toto bol oveľa vyšší level prekvapenia, ako som očakávala, lebo v podstate tým, že to centrum je také veľmi kompaktné, tak vy máte ako keby jednu reštauráciu za druhou a musím zodpovedne vyhlásiť, že máte jednu výbornú reštauráciu za druhou. Naozaj, že klobúk dole, neviem, ako sa im to podarilo. My sme samozrejme neprešli všetky, lebo toľko času sme ani nemali, ale v tých, ktorých sme boli, tak to bolo jedno vynikajúce jedlo za druhým. Veľmi profesionálne všetko, akože tam nie je tomu čo vytknúť, ale bolo také, že
ja som to nejako neočakávala, lebo musím povedať za seba, že nie je to vždy pravidlom na Slovensku, že keď sa posuniete ďalej od Bratislavy alebo od väčšieho mesta, tak niekedy táto časť toho, čo zahrňajú služby, je taká, ako keby tomu ľudia nepripisovali význam, ale podľa mňa to k tomu patrí, aby ste sedeli v príjemnom prostredí a aby ste sa dobre najedli, keď niekde ste, že to je taká súčasť toho oddychu alebo toho času, ktorý chcete prežiť príjemne a to sa v Bojniciach veľmi podarilo. No a potom, keď sme sa naobedovali, tak sme sa vlastne posunuli do dohodnutej kaviárne, ktorá má taký veľmi poetický názov a volá sa Jedna báseň. A tu musím ja povedať takúto dôležitú vec, že doslova toto je kaviareň Jedna báseň, už len tým, aké má miesto, pretože vlastne ona je na rohu a vy máte výhľad na Bojnický zámok, čo je úžasné a vlastne do toho parku. Takže už len to samo miesto o sebe je krásne. Ďalšie, má veľmi príjemnú majiteľku, to sa ani nemusíme baviť, pozdravujem Svetlánku. A je tam to najdôležitejšie, ako by som to charakterizovala, že je tam kľud. V tej kaviarni je kľud, je tam taká pohoda, sú tam ľudia, ktorí sa tešia z toho, že si vedia vychutnať čálku kávy. A za seba musím povedať, že ja by som kľudne každý mesiac obetovala aj niekoľko klbiek vlny, aby som mohla pliesť presne v tejto kaviarni a dať si tam kávu a dať si tam koláčik, lebo jednak, že bolo to výborné, že to samo o sebe bolo výborné, alebo teda, čo ja viem, bylinkový čaj si môžete dať rovnako. Ale je tam, tá kaviareň je dosť veľká, je tam dosť veľa miesta, je tam dosť veľa svetla. A tým pádom sa tam veľmi príjemne plietlo nám všetkým a aj sme sa tam znovu vrátili, lebo vlastne to je taký ten druhý krok toho, čo by ste chceli, že keď si chcete oddychnúť pri pletení a zároveň, lebo vy nemusíte byť súčasťou konverzácie iných ľudí alebo súčasťou života v tej kaviarni, lebo môžete iba tak byť a pliesť si. Čo sa nám úplne nepodarilo, lebo veď nás tam bolo viacej a zároveň sme sa stretali s miestnymi dievčatami a ukázalo sa, že a myslím si, že to platí nielen pre Bojnice, že tam je dosť veľa ľudí, ktorí pletú, iba navzájom o sebe nevedia a niekedy stačí podľa mňa urobiť iba naozaj malý krok, aby ste sa spoznali aj s ostatnými a asi príjemné, veď nemusíte hneď zdieľať, akože nemusí to byť nevyhnutne, že to budú ja neviem, veľmi osobné kamarátstva alebo niečo, ale môžete spolu kráčať kúsok cesty, možno vašej tvorivej a stráviť taký spoločný čas a my sme toto presne urobili, takže sme sa navzájom zoznámili a strávili sme príjemný spoločný čas pri pletení, musím povedať. Aj sme sa teda zoznámili s pani majiteľkou a ona má ešte jednu kaviareň v rámci Bojnic na inej časti tej pešej zóny, ktorá sa volá Moja šálka kávy, kam sme sa opakovane vracali z prozaického dôvodu, že tam predáva nádherný porcelán. A teraz ten porcelán je vlastne aj v tých kaviarniach oboch. Takže ako sme z neho pili, tak sme sa do neho stále viac a viac zamilovávali. Čiže sme sa na tých cestách zase naspäť, alebo na cestách do tejto kaviarne zastavovali v tej druhej a obzerali ten porcelán a rozhodovali sa, že no proste dali sme, akože to bolo kompletne nečakané, takže sme sa rozhodovali, ako veľa šálok človek potrebuje, či potrebuje odtiaľ aj nejaké vianočné darčeky a podobne. Takže toto bolo takým veľmi príjemným prekvapením v Bojniciach. A musím povedať, že keby som teraz rýchlo mala, ako nie som až taký ten človek, ktorý až tak veľa chodí do kaviarní, a to je z prozaického dôvodu, že veľa času som v práci a veľa času teda keď som doma, tak chcem mať taký ten svoj kľud, ale keby v Bratislave taká kaviareň bola, ako je Jedna báseň v Bojniciach, tak ja v nej pravidelne sedávam, tomu môžete veriť. A všetci, čo ste z okolia, tak si tak hovorím, že určite by to stálo za to urobiť si tam také pravidelné pletenie, lebo tam sa konajú všelijaké podujatia. Takže ak ste tam ešte neboli, tak podľa mňa kľudne choďte, zamyslite sa, zorganizujte sa, možno sa spoznáte aj s inými ľuďmi, ktorí pletú a ja som si istá, že vás tam v Bojniciach je dosť, lebo z toho, čo som videla, tak naozaj tam a určite aj v okolí sú ľudia, ktorí pletú a možno by radi plietli s vami spoločne. Takže to by stálo za to. Toto bola naša časť, celkom sa nám vydarilo na počasie a potom v sobotu sme plietli v kaviarni do poludnia a popoludní som ja učila kurz a dievčatá sa potom pridali moje kamarátky a vlastne si plietli s nami. A to bolo opäť veľmi príjemné a samozrejme sme potom zostali pomerne dlho hore, boli sme sa navečerať
a plietli sme až do noci a to bolo opäť príjemné, lebo to bolo presne takú predstavu sme mali, že takto bude nejako vyzerať a to sa podarilo. Musím povedať, že som si veľmi oddychla a verím, že si to niekedy zase zopakujeme, lebo to bolo naozaj príjemné. Odporúčam znovu, iba by som to prizvukala, nerezignujte na to, ak nechcete pliesť sami, lebo mne sa stále viac osvedčuje, aj keď som chodila ľudia, že keď sa o tom rozprávame, ľudia proste pletú teraz veľa, venujú sa všeličomu a iba treba nájsť nejaký dobrý spôsob, ako sa stretnúť alebo akým spôsobom sa nejako spoznať. Možno treba nájsť jedno miesto a tam to niekam napísať, alebo čo neviem, skúste. Ja viem, že aj vďaka tomu jednomu videu pred prázdninami sa veľa z vás spoznalo a skamarátilo. Možno sme sa so všetkými nevideli aj vďaka tomu, alebo kvôli tomu, že bol ten sviatok, čo rozumiem tomu, že nebolo najrozumnejšie načasovanie. Na druhej strane pre nás bolo dokonalé, lebo sme si mohli urobiť predĺžený víkend, takže to bolo také príjemné aj s užitočným, by som povedala. Takže toľko z nášho výletu. Myslím, že každý, kto sleduje môj Instagram, môj akože osobný, tak si tam všimol, že som sa veľmi vášnivo zamilovala. A zamilovala som sa do psíčka, do šteniaťa, ktoré patrí do kaviarne. Neviem vlastne, že či je to štenia, ale vyzerala ešte ako štenia, ale je to nádherný samojed ako plemeno psíka. Ak ste ho nikdy nevideli alebo neviete, aké je to plemeno, tak sa na neho pozrite, lebo to je prekrásny huňatý biely psík. Nádherný, akože fakt, že krásny. A druhé, okrem toho, že má krásny vizuál, tak ten psík je akože konkrétne táto Luna, nádherná, úžasná, s takými očami, že vás má na 3 doby. Tak tá Luna je vlastne, z nej vyžaruje hrozný pokoj. Podľa mňa ona by mohla byť kľudne terapeutický pes, lebo taký kľud z nej išiel a zároveň ona je očividne sa rada poprechádza po okolí, kľudne aj sama, a potom keď sa vráti z tej vychádzky, tak sa postaví pred vchod do kaviarne a zašteká a tí ľudia jej hostia väčšinou otvoria alebo prichádza zadným vchodom. Takže ona je taký psík, povedala by som, že veľmi samostatný, veľmi pokojný a myslím si, že to je takéto zosobnenie toho, že keby som si predstavila idylu, tak toto je presne, že to je taký ten typ psíka, ktorý tak ľahne k vašim nohám oddane vy sedíte pred krabom, on leží vedľa nás a vy si pletiete. A potom okrem toho, ja som tam mala taký moment, ku ktorému sa teraz musím priznať, že pamätáte si takúto rozprávku Tom a Jerry a niekedy je taká tá chvíľa, keď ten Tom, kocúr, si predstavuje tú myšku Jerryho ako súčasť sendviča, alebo samozrejme má na jeho slínu. A ja som si chvíľami tak prípadala, ale nie, že by som chcela tomuto psíkovi ubližiť, to v žiadnom prípade nie. Ale keď som videla Lunu, tak som videla zároveň krásny chodiaci sveter, lebo zo samojeda vlastne tá jeho srsť alebo ten vlas, ktorý on má, sa používa na pletenie a je to veľmi kvalitná priadza. Nemôžem povedať vlna, lebo vlna je z ovečky, ale priadza. A to, čo o nej môžem ja povedať, je, že to je priadza, ktorá je áno drahá, lebo však logicky toho psíka musíte jednak vyčesávať a jednak vám dlho trvá, kým získate nejaké množstvo vlny, z ktorého môžete niečo vyrobiť. Ale ja som minulý rok, ja už som to spomenula, myslím, že sme sa o tom už rozprávali, ale teda to pripomeniem pri tejto príležitosti, lebo ja som minulý rok zohnala jedno klbko takej priadze zo samojeda. A teda vytvorila som si z toho jednoho klbka ponožky a urobila som to kvôli tomu, že mala som iba jedno jediné klbko, nejako sa mi to nepodarilo. Tú vlnu nie je ľahké zohnať, je veľmi obmedzený čas v roku, kedy je k dispozícii. A musím povedať, že pôvodne som zvažovala, že z nej urobím čiapku, ale úprimne to by aká musela byť strašná zima, aby som ju mohla mať na hlave, lebo toto je niečo, čo vytvára naozaj veľmi teplú pleteninu. Takže vlastne som sa potom rozhodla, že to, čo mi oveľa viac príde vhod a to, čo budem oveľa viac používať, sú ponožky, pretože ja mám nohy často studené a vlastne som si uvedomila, že tie mi urobia oveľa lepšiu službu, takže som si uplietla takýto krásny pár ponožiek. Oni majú, keď sa na ne pozriete zblízka, intenzívny vlas, ten vidíte,
A vlastne ako toto je na pomerne veľkých ihliciach, takže tá ponožka celkom rýchlo pribudala. Naozaj také, že keď si ich dám na nohy a keby som bola v miestnosti, kde sa kúri, tak v jednom momente si ich musím dať dole, lebo naozaj hrejú. Ale priviedlo ma to aj k myšlienke, že určite časom budem chcieť mať taký sveter, že sa budem obzerať po internete, lebo sú niektorí chovatelia, ktorí spracúvajú tú srsť na priadzu. A toto bolo vlastne to, čo som hovorila, že keď sa na tú Lunu pozerám, okrem toho, že sa mi strašne páči ako psík, akože to, čo vyžarovala, tak zároveň ja som videla takéto chodiace príslušenstvo, alebo teda taký krásny sveter. A keby to bol môj psík, tak rozhodne je česená každý večer. Ja mám takú veľkú nádobu, do ktorej skladujem ten vlas vyčesaný a ktorý by som potom pravdepodobne spracúvala nejakým spôsobom, teda upriedla, aby som mohla pokračovať v pletení. Takže toto bolo pre mňa to bolo také veľmi symbolické a vlastne som si hovorila, že to viete výhodu, lebo máte psíka, ale zároveň máte priadzu na ceste. Takže veľmi, veľmi, akože priznávam sa čestne, už som sa pozerala na chovateľov so šteniatkami samojeda, lebo Luna teda tá zasadila chrobáka do hlavy. Takže toto bolo všetko o bojniciach a teraz ja tu mám pred sebou všeličo, ale zároveň si myslím, že veľa z toho ste už videli. A to je z prozaického dôvodu, že to, čo som hovorila minule, Vianoce sa blížia a teda mne k mojim 2 deťom pribudli ďalšie 2. To sa vám stáva, že keď máte deti a potom vlastne vy máte nejaký počet detí a ten sa potom znásobuje tým, že prinášajú svojich partnerov a potom poťažme možno časom pribudnú ešte nejaké ďalšie deti, čiže vám sa akože znásobuje počet detí. V tomto prípade sme na číslo 4 a tak samozrejme, že by som im, teda ja neviem, čím to urobí radosť, ale možno, hej, že by som im niečo a tým pádom sa dostávame do sekcie Vianočné darčeky, ja o tom hovoriť nemôžem, ani by som nechcela. Hoci ja si v skutku nemyslím, že to niekto z nich pozerá, ale jeden nikdy nevie, takže ja musím byť obozretná v tom, čo poviem alebo čo ukážem a tak som sa rozhodla túto celú časť neukazovať, ale sľubujem, že pripravím ešte jedno video, ktoré asi keď sa mi to podarí, tak a stihnem to medzi Vianocami, pôjde von, aby ste videli teda, čo sa mi podarilo. Nie, že by to bolo nejaké masívne, alebo že by som mala presvedčenie, že stihnem neviem čo, lebo to určite nie. Aj teda už je ten čas taký, akože sa kráti, ale nejaké veci, pár vecí by som chcela a dúfam, že teda sa mi to podarí a že vám ich aj v nejakom rozumnom časovom usporiadaní potom ukážem. Ale mám tu niektoré veci, ktoré mám rozpracované, ktoré ste už možno videli, ale sa posunuli v procese, takže tie by som vám chcela dnes ukázať, lebo tie vám ukázať môžem. A na začiatok musím začať, alebo nemusím, ale začnem týmto svetrom, ktorý je od Marie Volin. A keď sa pozeráte na toto video, tak vlastne dole je kúsok textu pod ním a keď kliknete na to čítať viac, alebo v angličtine je to, že read more, tak vlastne keď to rozkliknete, tak tam je oveľa viac informácií. Ja tam vždy píšem do popisu všetky tieto projekty, o ktorých hovorím. Čiže ak vás niečo z toho zaujíma, že ktorý to je, ja neviem, model alebo čo, tak tam si môžete kliknúť na tie jednotlivé linky, ktoré tam pridávam a môžete sa pozrieť vlastne, že čo to je za autora alebo aký to je sveter. Keď mi tú otázku položíte, tak ja na ňu skôr či neskôr odpíšem, ale niekedy to nie je hneď a toto si viete prečítať hneď, takže odporúčam si to pozrieť, ak vás to zaujíma. Toto je sveter, ktorý som uplietla už dávnejšie, je to sveter od Marie Volin. A to nehovorím náhodou. Tento týždeň príde jedna veľká várka vlny od Marie Volin, jej British Breed, to je jej vlastne značka vlny, ktorú vytvorila na vypletanie týchto krásnych svetrov, ktorých tvorí dizajn. A toto je jeden zo svetrov, ktorý som ja plietla a nie je úplne v originálnej farebnosti, akože v tej, akej to malo byť, ale je to farebnosť, ktorú som si ja trochu prispôsobila. Tá pôvodná verzia ani nie je upletená z British Breeds, ale mne sa tá
vlna páči veľmi, aj rada s ňou pracujem, takže som vedela, že to chcem, že ten sveter chcem urobiť z nej. A aj som urobila a viete čo? Ja sa musím s veľkou hanbou sa musím priznať, že tento sveter chudák čaká už veľmi dlho na to, aby som zapracovala tieto nitky vo vnútri. A tak som si povedala, že možno keď ho tu takto ukážem, takže ma to, že sa tak akože, že to budem cítiť ako záväzok, aby som ho dokončila, aby som ho mohla začať nosiť. A zároveň toto je také obdobie, keď veľa z vás si kupuje tie vlnoboxy, ktoré tam máme pripravené, lebo si chcete urobiť radosť, čomu ja absolútne rozumiem, lebo toto je taká, povedala by som, že jednak je to položka, ktorá je taká už hodná vianočného darčeka, lebo však tá vlnka nie, povedzme si to tak, že tá vlnka nie je úplne lacná, zároveň stojí každé jedno klubko za to, lebo budete mať sveter, ktorý by som povedala, že budete mať nadčasový, krásny, z veľmi kvalitnej vlny. Takže rozumiem tomu, že toto je to obdobie. Čiže teraz tento týždeň príde vlastne tá veľká várka vlny, to je myslím už posledná, ktorá príde do Vianoc a tým pádom znovu pribudnú aj tie vlnoboxy, ktoré boli v tomto momente vypredané. Takže ak na neho čakáte, tak najbližších dňoch, najneskôr na budúci týždeň na stránke pribudne. Ja ani neviem, že čo by som znovu viac k tomu povedala, lebo vy, čo poznáte Máriu Volín a chcete sa do toho pustiť a chcete to vyskúšať, ja môžem povedať iba jedno jediné za seba, určite choďte do toho. Vlna je krásna, dizajn je krásny, nie je to také ťažké. Ak sa chcete naučiť vypletať alebo sa potrebujete niečo spýtať, tak som zase vypísala kurzy, takže teraz by tam mali byť už v najbližších dňoch pribudnú až do Vianoc, to, čo ešte stihneme. Ak potrebujete iba poradiť, kľudne sa zastavte, keď budem vedieť a keď budem môcť, tak vám rada poradím. A to je vlastne všetko, čo by som k tomu chcela povedať. Čiže tento som tu záväzne ukázala a týmto očakávam, že ho že dokončím, lebo to nie je už veľa práce, aby som ho mohla začať nosiť. Na sebe mám, to som zabudla, mám na sebe sveter. Napíšem vám do popisu, lebo teraz som sa samozrejme nepozrela som sa, ako sa volá. Je to ale sveter od dizajnerky, ktorá sa volá Tanis Lavallee. Ona je jednak dizajnerka, jednak farby vlny a toto je jej projekt a toto je sveter, ktorý mám veľmi rada a zároveň je veľmi teplý, lebo keď sa na neho pozriete, tak on je z viacerých vlákien. Myslím, že som za každým dávala dokopy 3. Takže akože výsledok je, že je to naozaj hrubý sveter, ozaj aj je taký trošku ťažší, ale mám ho veľmi rada a veľmi dobre sa mi nosí. A tam si vyviete vlastne tú svoju vlastnú farebnosť vytieňovať podľa svojich predstav. Je to taký ten fade, ktorý ide až smerom dole od najsvetlejšej po najtmavšiu. V mojom prípade je naozaj tvorený s výškami vln, ktoré som našla. A musím povedať, že ak sa pozeráte trošku okolo seba, trebárs na Instagrame alebo ďalej na internete, tak ste si určite všimli, že toto je niečo, čo sa teraz veľmi tak prediera do pozornosti. Aj minulý rok som ja robila takú deku, takú veľkú šatku, čo som si mimochodom uvedomila takto nedávno, že ja som slúbila, že napíšem na tú šatku návod a aj ho mám napísaný, ale som ho nikdy neuverejnila, takže toto dúfam sa mi podarí v najbližších dňoch, aby som ho pridala na Ravelry, aby ste ho tam našli. A tam som išla vlastne tým istým princípom a síce, že som spletala, myslím, 3 vlákna hrubšej vlny dokopy, ktoré vytvorili taký ten melírovaný efekt a potom pridala strapce. A toto je presne ten istý princíp. A ak sa pozeráte na to, že čo sa teraz nosí, tak ste si museli všimnúť, že okrem toho, že sa nosia vesty, tak tie vesty začínajú byť robené presne týmto spôsobom. To znamená, že vy máte ako keby každý riadok inej farby. A je to veľmi zaujímavé, pokiaľ máte doma kôpku vln, ktoré by ste chceli spracovať, lebo sa dá s tým pekne pohrať, len sa musíte zahľadieť na rozumné vyváženie tých farieb. To je to, čo robí tie vesty a svetre krásnymi. Dobre, to je to, čo mám na sebe. Budete mať napísané v popise, že čo to je zač. A teraz sa poďme pozrieť na to, čo tu mám akože vo fáze síce pomalého, ale predsa len dokončovania. Blížim sa do finále s týmto svetrom, ktorý sme začali pliesť spolu. Mám z neho radosť, vyšiel presne podľa mojich predstav.
je z vlnky Biche Bush v odtieňoch, je to Biche Bush Le Petit Lambswool a je v odtieňoch Off-White a toto je Norwegian Red. Tieto dva odtiene. Mám zatiaľ v tomto momente veľmi dobrú spotrebu. Nebudem to teraz prevrácať na opačnú stranu. Je to sveter, o ktorom som naozaj veľa hovorila v tých videách o vypletaní, lebo som sa snažila vám ukázať, akým spôsobom sa to robí, aby ste získali odvahu. A zároveň, ak sa chcete pustiť do vypletania, chcete si to na niečom natrénovať, tak toto je dobrý vzor, by som povedala, lebo vy vlastne máte iba túto jednu časť, kde máte vlastne dlhšie vlákna, ktoré musíte ťahať vzadu a zvyšok je naozaj malý vzor, takže vy viete to vypletanie dobre natrénovať. Momentálne som vo fáze, že idem robiť patent a potom už iba rukávy a to už iba znamená, že toto je jeden z 3 svetrov, na ktorých v tomto momente pracujem a všetky sú vo fáze, že už iba rukávy. Teda veľmi málo na tele a už iba rukávy, čiže toto bol prvý. K nemu by som povedala iba toto, že vy si to viete prispôsobiť, napíšem vám tam, ktorý to bol, podľa akého návodu to bolo, viete si prispôsobiť hrúbku ihlic, tam nebolo presne alebo striktne dané, ale musím povedať, že to bolo prvýkrát, čo som plietla s touto vlnou Biche Bush a napriek tomu, že to je 100% vlna, krásne sa z nej pracuje naozaj, vôbec nemá ani trochu, ja si ho môžem dať takto na tvár, mohla by som si ten sveter obliec priamo na telo a nie je tam ani, že nejaký pocit, že by mi to vadilo, alebo že by ma tá vlna nejakým spôsobom škriabala alebo niečo, takže toto je určite značka vlny, ktorú stojí za to vyskúšať, ak ste fanúšik prírodných vlákien a ak vás baví vypletanie, toto vrelo odporúčam, to určite za to stojí. Rovnako z tej istej, iba z iného odtieňa, toto je Dark Burgundy Grey, som urobila tento sweater Color Me Lacy a ten je vo fáze, že už iba rukávy, takže ten už iba ukážem, že naozaj som na konci. To sedlo je vypletané z haja, z Holstgarn haja v odtieni Beach. Má to také veľmi dierkované sedlo, už iba rukávy a budem pripravená. Je krásne, je to mäkučké, je to veľmi príjemné. Z tohto svetra sa veľmi teším a som naozaj vysoko motivovaná, aby som ho dokončila čím skôr. Takže to verím, že sa mi podarí. Toto sa musím takto upratať. No a to mám posledný z trojice, s ktorým som vďaka výletu do Bojnic pohla veľmi, lebo ten je vlastne momentálne vo fáze, že sa blížim k cieľu a teraz ho môžete vidieť v tej celej svojej kráse, lebo minule som mala to sedlo také nejaké zbité na tých ihliciach, že som mala krátke lánko, takže ho nebolo tak dobre vidieť. Toto som si zobrala vonku od Regie tweed a klpko od Chopel Vole a jedno vlákno čokoládovo-hnedého moheru od Biche Bush a toto je to, čo som z toho vytvorila a mám z neho obrovskú radosť. Toto je fakt, že krásny kus, na ktorý sa teším. Veľmi dobre sa to plietlo, lebo je to na trošku väčších ihliciach, nie je to úplne, že fingering. Je krásny ten tweed, má taký pekný ten akcent v hnedej a zároveň toto vypletanie, to kopko od Choplu, to je 4x6, v tejto hnedej, to je ten dizajner Kieran Foley, o ktorom som hovorila. Tá hneda je vlastne taká, akože má tam všetky tie odtiene. Veľmi som spokojná a veľmi sa mi to páči. A to, čo musím povedať, je, že vyplietla som sedlo. Ešte bude pravdepodobne kúsok vzoru na rukávoch, ale to som ešte nie som ešte rozhodnutá, že či ich tam dám na vlastne, myslím, že to bolo nejaký 10 alebo 15 cm na rukáve by mal byť ešte vypletaný vzor. Zatiaľ nie som presvedčená, že tam určite bude, ale zároveň zostalo mi z toho klpka od Choplu, s ktorým som vypletala, aj z toho moheru, toľko veľa, že podľa mňa by som kľudne uplietla pár ponožiek.
ešte z toho celého. Takže na to sa musím pozrieť, že ako to vyrieším, že či to použijem do tých patent, akože to ani nie, že nemôžem povedať, že by to bol patent, lebo myslím, že ten sveter nemá patent, ale že má taký kus vlastne ešte vypletania, uvidím. A druhé, napriek tomu, že vidíte toto celé, toto je druhé kopko z tej regie, z toho tweedu. A keď sa na neho pozriete, tak vidíte, že mám ešte naozaj akože hodnú kvopku vnútri. Má to klopko naozaj úžasný návín, čiže v tomto momente to, čo vidíte, je necelé klopko od Chopel Vole Starke 6 a druhé klopko vlastne tejto regie tweedovej a musím povedať, že už som v podstate skoro na konci, čakám na patent, celkom isto z tohto spravím ešte jeden rukav, čiže budem mať spotrebu 3 klopka na celý ten sveter, čo je naozaj neočakávaná, veľmi príjemná spotreba. Mám z nej radosť. A zároveň veľmi pekne to pribúda, lebo ja si myslím, že mám 3,5 ihlice. Áno, 3,5 ihlice. Samozrejme to záleží od vás, od toho, ako uťahujete. Ale čo sa tohto tweedu týka, tak rozhodne to nie je posledný krát, čo s ním robím, lebo tá vlna je veľmi príjemná sama o sebe. Je tam v nej aj trochu poliamidu tým, že ona je aj ako ponožková, ale zároveň veľmi príjemná pletenina z toho vzniká a mám z toho radosť, ako pekne to vyzerá s tou tmavohnedou, takže toto nie je posledný krát celkom isto, čo z nej robím. No, potom tu máme túto šatku, teda tento nákrčník The Shift, ktorý je od Andrej Maury a to je asi vec, na ktorú sa ma tu v práci ľudia najčastejšie pýtajú a ukazujem ju kvôli tomu, že už mám samozrejme na hodinu ďalšiu, lebo skrátka už som to hovorila a mňa fascinujú tieto klopká z Edition 3, takže tu už mám ďalšie. Takto vám to poviem. Vlna, ktorú som použila na tento nákrčník, je od Chopel Vole Edition 3. Použila som 3 klopka, nerobila som s nimi nič extra, iba som skrátka dodržala ten návod. On je taký asymetrický, keď sa na ho pozriete. Tu vzadu má tento jeden záverečný šev. Takto to vyzerá zo zadu. Takto tá vec vyzerá spredu. Má taký netradičný tvar a keď si ho dám okolo krku, tak by som povedala, že toto je taká veľkosť veľmi príjemná vo všetkom. Jednak tá vlna samotná je mäkká, lebo je to 100% merino. Druhé, máte tu primerané množstvo toho upleteného. Nie je to ani veľa, ani málo. Keby som veľmi chcela, môžem si pridvihnúť vlastne ten nákrčník tak, aby som si ho dala aj na hlavu. Keby sa núdzovo stalo, že je veľká zima a stále je to tu ešte dosť dobré. A teraz už by mi bolo hrozne teplo, lebo tento sveter je fakt teplý. A vlastne tým, že to je iba z 3 tých klbiek, tak a zároveň vy máte, lebo keď sa na to pozriete, tak to klopko tvorí tie prechody. Bez toho, aby ste sa nejako extra tým trápili, tak tie prechody sú tvorené farebne tým striedaním. Tak vás to vlastne veľmi poháňa, že aby ste pokračovali v práci a toto je moje ďalšie pokračovanie a určite nie je posledné, lebo vlastne vždy, keď sa stane, že nejaké z tých klbiek príde, tak sa na ne zahladím a znovu sa opakuje ten istý scenár, že ako by to vyzeralo, keby som použila tieto 3 alebo tieto 3. Takže samozrejme mám náhodené, nebudem vravieť, že nemám, lebo mám. A potom tu mám takéto vlastne 3 veci, ktoré vám chcem ešte ukázať. 1, 2, 3, nie 4. Mám tu 4 a ešte vám poviem potom v rýchlosti na konci, ale to vám poviem až na konci, že čo je nové, že čo pribudlo do obchodu a to vám poviem kvôli tomu, že to za to stojí. Ale to vás upozorním, takže koho to nebaví alebo nezaujíma, tak môžete kľudne odísť od pozerania. No, prvé, z čoho mám veľkú radosť, sú tieto ponožky, tieto kávové ponožky, ktoré som si so sebou brala aj na naše kávové posedenie do Bojníc. Sú to ponožky od Stone Knit, nájdete tú autorku na Ravelry, strašne sú krásne. Ja som videla jej veci už viackrát a tieto ponožky sú pôvodne v knižke, ktorú tá autorka vydala. Teraz si nepamätám, či to bolo tento alebo minulý rok, čo nie je ani podstatné. Pointa je, že pôvodne bol ten vzor iba v knižke, ale teraz už sú aj
na Ravelry ako vzor samostatný. Inak všetky tie, musím povedať, že všetky tie ponožky v tej knižke sa mi páčia, sú naozaj pekné. Ja som urobila zmenu a veľmi som sa inšpirovala jedným z podcastov, ktoré pozerám, čo je Fruity Knitting, kde tá Madeline ich plietla a tiež urobila toto telo vlastne biele, že tie kávičky tam krajšie vyniknú a tie kávové zrnka. Ale použila som celkom inú vlnu, lebo som použila vlnu od Regie, ktorú máme v ponuke. Ja som ju už aj s tým objednávala, že vlastne keď som, lebo som vedela, že budem chcieť tie ponožky robiť a tieto 3 kopka sa mi zdali, že sú presne také, aby sa mi podarilo tie ponožky urobiť podľa svojich predstav. A potom je tam úplne maličký akcent tyrkysový, ktorý som robila z nejakej vlny, čo som našla kopko doma ako zvýšok. Mohlo by to byť z hoci ktorej inej farby. To, čo sú tam tie maličké tyrkysové očka, ktoré tam robia iba taký vlastne také oživenie. Už mám hotovú aj petu. Tie vlnky vyzerajú veľmi pekne, a teda aspoň mne to veľmi páči. Toto je špeciálne taká vlna, ktorá na to nevyzerá, ale je veľmi pekná. Inak by pekne vyzerala aj v tom svetri, musím povedať, lebo to sú také 2 odtiene, ktoré sa spolu krásne hodia, takže to by mohla byť rovnako cesta namiesto toho, keby ste sa rozhodovali, že nechcete použiť to kopko od Chopel Vole. Čiže toto sú moje kávové ponožky, to budú určite moje, z nich mám radosť. Ešte vám ich ukážem zhrubu, aby ste videli. Najprv som bola taká, že... A dúfam, že mi to nebude vadiť, lebo toto sú... Že... Nie sú to moje prvé vyplatané. Nie, to by som povedala hlúposť. Nie sú prvé, ale sú tu niektoré v tých momentoch sú také akože dlhšie vlákna. Ale zase si vravím, nevadí. Budú to moje ponožky. Uvidím, či ma to nejakým spôsobom obmedzuje, alebo nie, dúfam, že nie. Mám z nich radosť, sú krásne. Fakt, že krásne kavičkové ponožky. A potom tu mám, dobre, toto si nechajme nakoniec. A potom tu mám, lebo viete, čo som povedala, že akože snažím sa byť disciplinovaná a teraz je takéto obdobie, že tým, že som sa rozhodla, že budem robiť, teda, že urobím nejaké vianočné darčeky, tak to vždy príde, lebo to je také, že akože pletiete a teší vás, že vyrábate pre niekoho tú pletenú vec. Ale zároveň ten čas, ako sa približuje, tak vás to... Tak z toho začne byť také, že... Lebo to teda musíte to pliesť, aby ste to stihli dokončiť. A ja mám úplne, že neuveriteľné, lebo ja mám, že v tom momente by som začínala. Akože celý zoznam mám toho všetkého, čo by som začala, najradšej zo všetkého, ešte popri tom. Ale je mi jasné, že aby som stihla to, čo chcem stihnúť, tak nemôžem. Ale niekedy mám takú chvíľu, keď sa tak akože... Keď sa tak opustím. A ja som to hovorila už minule, mám. A teraz nie som si istá, že či som vám ho aj ukázala. To je jedno. Mám vybratý jeden vianočný sveter, ktorý by som chcela upiesť sebe. A teraz ja zažívam úplne mučivé dilemy, lebo podľa mňa za tie 2 týždne, ktoré ja sa rozhodujem, a to už od minulého roku, lebo minulý rok už som sa na tom zastavila, že vlastne chcela som ten sveter nahodiť, ale ja sa neviem rozhodnúť v ktorej farbe. A teraz každýkrát, keď sa pozriem na tie projekty, tak sa mi páči veľa verzií, ktoré tam sú. A teraz je tam samozrejme tá klasika, že je tam červeno-biely, zeleno-biely, bielo-červený, bielo-tmavo-červený. Aj každýkrát taká, že koľko tak znesieš vianočných svetrov? Neznesieš tak veľa, vyber si dobre a neviem si vybrať. Ale potom je taký ten moment, že keď sa nedá odolať a tu je toto kopko, ktoré je od Shoplu a volá sa, že Abendstunde. A ono má také krásne farby, že som si vlastne hovorila, že možno by nebolo zlé, a tak som to skúsila, že keby ten sveter, akože ten vzor v ňom, išiel iba z toho jedného kopka a že by to vlastne, že sa to bude v tej ploche meniť, takže vlastne bude biely podklad a tie jednotlivé obrázky, lebo ten vzor je urobený spôsobom, že vy vypletáte vianočné motívy a záleží iba od vás, či urobíte iba sedlo a zároveň v akom poradí urobíte tie vianočné motívy, tak je úplne jedno, lebo oni stále sedia na ten počet očiek, ako sa vám to sedlo rozširuje, čiže vy tie motívy viete pekne, bez toho, aby ste to nejako zložito museli prepočítavať. Je tam vlastne v tom návode, je kľúč k tomu, ako to spraviť, ako si vybrať tie motívy a všetky tam sú. Takže vlastne chcela by som tento vianočný sveter, mám vážne pochybnosti mám o tom, že by sa mi to podarilo, skôr si nemyslím, ale
Každopádne teda nahodila som a toto budem mať také, že keď sa budem potrebovať takže motivačne odmeniť, tak toto je niečo, čo mám na ihlici a som zvedavá veľmi, že ako to klopko bude vyzerať. Jeho tu mám ešte v jednej, lebo oni tie klopka vždy keď prídu, tak vlastne vy sa na ne pozriete a oni vyzerajú, že ako keby každé bolo iné, lebo podľa toho, ako sú navinuté. Takže vždy je to taká výzva, že vlastne sa na neho pozriete a hovoríte si, že zaujímavé, aké všelijaké to môže byť. No, takže tu mám tento svoj budúci vianočný sveter. A tak však Vianoce sú každý rok, nie? Tak čo sa budeme, že sa tu nebudeme hrať na to, že či to stihnem alebo či to nestihnem a zároveň ja už si nedávam tie také momenty bičom nad sebou, neplieskam a ešte mám veľa vecí, ktoré musím urobiť. To, aby mne bolo pekne, jedna vec je, že ja vždy hovorím, že ja som tá osoba, ktorú ľahko uspokojíte v zmysle, že podľa mňa nie je náročné prísť na to, čo mňa baví. Ano? Veľmi zreteľne ja s tým netajím ani v súkromí a ani očividne medzi ostatnými ľuďmi alebo medzi cudzími ľuďmi, lebo ja si myslím, že keď sem niekto vkročí, je to hneď zrejme. Ano? A mne teda rozhodne veľkú radosť vedie spôsobiť samozrejme vlny a čo ja viem, pekné knižky a tak ďalej. Takže okrem toho, že na tom pracujem intenzívne, áno. Celoročne, ja nečakám na Vianoce, celoročne na tom pracujem. A to je jedna výhoda, ktorá tu je, že prichádza pravidelne ten tovar, takže ja tento akože vianočný darčekový pocit si uchovávam. Pre mňa to nečakám až do konca roka, aby som sa takto potešila. Takže ako som už spomenula, a toto je tá sekcia, keď som povedala, že teraz je ten moment, keď ak vás nezaujíma, čo máme nové, tak sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vidíme na budúce, lebo teraz mám niekoľko neodolateľných vecí, ktoré v uplynulých dňoch mňa veľmi potešili a tak vám ich teraz ukážem, lebo treba si robiť radosť, áno, to je veľmi dôležité. Takže prvá vec, a o tej som už povedala, veľmi sa teším, že príde od Marie Volín tá vlna, lebo niektoré odtiene akože máme buď vypredané, alebo už sú veľmi natesno a tam sa naozaj teším, lebo to je každýkrát. Ja mám celý zoznam tých svetrov, alebo teda tých upletených vecí, mám tam aj nejaké čiapky, ktoré by som chcela urobiť. A to mne to v skutočnosti až tak dlho netrvá, lebo to vypletanie, vy sa opäť posúvate v úsekoch, ktoré potrebujete dokončiť, aby ste videli, ako to bude vyzerať. Takže to nie je také, že by to až tak dlho trvalo. Viac je to o tom, že moja pozornosť je rozptýlená na viacero projektov. Takže na to sa teším a na to sa aj veľmi chystám, lebo už tam aj ja mám pripravené, zaškrtané v knižke, že ktoré ďalšie, ktoré svetre, na ktoré sa chystám a ktoré by som chcela ešte predtým dokončiť. A samozrejme, veľmi sa teším, lebo ešte o tom nemôžem hovoriť, ale opäť sa chystá to pravidelné Marijine pletenie, čiže aj na budúci rok bude nový projekt a v najbližších dňoch alebo týždňoch by malo byť takéto odhalenie, že čo to bude. A nepoviem nič, lebo proste nemôžem a keď budem môcť, tak vám to poviem. Určite toto bude miesto, kde to poviem, pretože mňa tie projekty vždy veľmi tešia a sú jedinečné a každý rok je to niečo iné. Je tam taký ten moment, že už sa to nebude opakovať, lebo je to limitované, je to k dispozícii iba na chvíľu, takže som rada toho súčasťou, lebo vždy sú to krásne veci. Čiže toto príde, na to sa môžete tešiť. Potom prišla táto nádherná knižka a už som to hovorila, môže za ňu Rúženka, lebo som prišla v lete a doniesla tie nádherné časť tých hračiek upletených, takže knižka s hračkami, teda s postavičkami prišla. Ešte verím, prídu aj tie ďalšie, kde je aj oblečenie, ale každopádne, keď som tú knižku študovala, tak som si hovorila, že vlastne tie postavičky sú také nádherné, že to, čo určite k ním chcem, je tá originálna priadza, z ktorej sú upletené. Takže takto. Všetky tie priadze prišli, časť z nich sa už vypredala, ale nemusíte sa tým trápiť, lebo tie odtiene, ktoré sú vypredané v priebehu pár dní, opäť prídu. V tejto knižke je 25 zvieratiek, jedno krajšie ako druhé. Je tam povedala by som, že je tam taký celý súbor, to znamená, že sú tam aj tie divoké zvieratá a sú tam aj také tie zvieratá domáce. Je tu krásna zebra. Môj obľúbený je Edward Laňochod. Ja tu nechcem teraz nejako
Tento leňochod to bude náš leňochod. To je taký môj symbol. Ešte keby plietol, tak to je leňochod to je moje zvieratko. Takže máme knižku, máme k nej priadzu na zvieratka, keby ste sa chceli do nejakého pustiť. Naozaj, že krásne. A potom je tu taká jedna vec. A to bude zároveň ponožka na záver, lebo nebola. A budú to 2 ponožky na záver, lebo prišla vlna, ktorú keď ja som uvidela, tak som si hovorila, že konečne ju niekto urobil pre mňa podľa mojich predstav. A to je, že keď sa na ňu pozriete, a teraz ja urobím tento pohľad a urobím to z takého prozaického dôvodu, že vy keď sa na tie klopka pozriete, oni až tak veľmi, ja neviem, neukážu. Nie je to úplne také, že ako by ste si povedali, že toto nie je prvoplánovo pre mňa klopka, po ktorom siahnem, poviem si, že lebo farby sú pekné všetko, ale nie je to úplne také nie je to až také veľmi intenzívne, že by som si povedala, že áno, toto je klopka, bez ktorého nemôžem žiť. Lenže ja som videla vlastne najprv potenciál toho klopka, takže sa stalo, že samozrejme mňa veľmi nadchlo a vedela som, že toto k nám príde a musíme to mať, tieto klopka, lebo to tak je. Lebo to, čo z neho upletiete, je takýto dokonalý kus retro ponožky, ktorá má... Toto je ponožka úplne, že ja ani neviem, čo by som k nej povedala. Vo všetkých tých odtieňoch je nádherná, proste tá vlna je krásna, vo všetkých tých farebných prechodoch je úplne dokonalá. Samozrejme, že ja som neodolala a náhodila som hneď, ako som ju vybalila zo škatule, lebo to sa nedalo, áno, to sa nedalo, to je proste jedna krásna, jedna krajšia ako druhá. Nádherné, úplne, že úžasné klopka, nádherná vlna samovzorovacia, ktorá tvorí tie pásy a tým, že celý čas je tam ten podton tej čiernej, tak to vyzerá úplne, že babičkine ponožky v čistej svojej dokonalosti. Takže toto sú moje 2 ponožky na záver a toto je zároveň niečo, čo mi urobilo minulý týždeň obrovskú radosť, keď prišli tieto klopka, lebo toto sú proste naše ponožky tohto roku a tá vlna je proste dokonalá. Skrátka, keď som na niektorú čakala, tak je to táto. Čiže, toto bolo, ono sa aj volá sa, že All Time Classics Color. Proste nádherná. To je jedno, po ktorom klopku siahnete, je ich tu, že 1, 2, 3, 4, 5, je tu 6 odtieňov. To je jedno, po ktorom siahnete, jedno je krajšie ako druhé. Ja samozrejme nemám o všetkých 6, akože nie, že by som nechcela, len tie ďalšie páry rúk mi chýbajú. Ale podarilo sa mi vlastne tým, že sme boli na pletacom víkende, podarilo sa mi nahodiť, takže mám minimálne tieto 2. A myslím si, že to tempo, ktoré ma poháňalo, aby som videla, ako to bude vyzerať, že ma poženie aj ďalej a verím, že budem mať 1, 2, 3 dokončené tie páry, ktoré chcem. A to je asi tak všetko, čo by som k tomu chcela povedať. Premýšľam, či som chcela povedať ešte niečo. Určite, akože každý krát, keď prestanem, keď skončím, keď dorozprávam, tak potom mi napadne 10 ďalších vecí, ktoré som chcela povedať. Ale tak si myslím, že asi snáď to bude na dnes všetko. A prajem vám, aby ste si užili pokojné dni podľa možností, aby ste sa potešili z maličkosti, aby ste si našli čas pre seba, možno pri dobrej káve alebo pri šálke čaju. Keby ste mali recept na to, ako sa dá dosiahnuť dokonalosť vo vianočnej výzdobe, dajte vedieť. Dajte vedieť, poteším sa, lebo ja sa poznám a ja potom budem pobehovať na poslednú chvíľu, budem sa snažiť, aby som to urobila podľa svojich predstav a vždy je tam taký moment, ktorý si tak hovorím, že ten film, keby to bolo podľa neho, viete, že to zábradliek je tam tak akože namotaná tá čečina, tam tie ozdoby z toho tak akože vysia a potom máte ten krb a tam je veľký veniec, to sú tam tie čižmičky a to všetko. To by bolo. To by bolo. Taký krb ani nemáme, aby sme na jeho zavesili. Na náš sa nedá ani jedna čižma zavesiť bez toho, aby som nezničila. Ani by to tam dobre nevyzeralo. Ale nevadí, to neznamená, že je všetkým dňom koniec. Nejako to určite vymyslím a vyrieším. A ešte jednu vec by som strašne chcela, a to moja kamarátka na tom už intenzívne pracuje niektorý rok. Ja by som
oni stavajú na Vianoce z lega vianočnú dedinu a železnicu okolo stromčeka. A to je taká jedna vec, ktorú by som ja chcela veľmi jedného dňa. Lebo keď som bola malá, moja teta, jej otec bol železničiar a oni mali... Mňa to uchvacovalo každý jeden krát a ja som vždy dúfala, že bude doma a že mi ukáže. Ja si teraz presne nepamätám, podľa mňa on to mal pod postelou v spálni, on vytiahol takú jednu obrovskú dosku a tam bola celá tá železnica a tie svetielka svietili a tie vláčiky tam chodili, to bolo akože dokonalé, fakt, že to je, že ak je niečo, čo by som ešte chcela si splniť, tak by to bola takáto železnica s tými domčekami, s tunelmi, s takými tými kopcami, to je niečo, čo mi sa strašne páči, fakt. A aj by som už asi mala miesto, nie som si istá úplne, že lebo to boli také tie malinké vláčiky, oni sa aj očividne nejako volajú. Myslím, že to má takú nejakú značku, že HO alebo niečo, to je taká, akože v tomuto svetu ja až tak veľmi nerozumiem. Každopádne ja vidím pred sebou a mne spáči ten koncept toho, že to viete poskladať z lega, lebo tam si viete každý rok urobiť iný domček. A to je také, že možno príde čas, keď namiesto toho, aby som sa zamýšľala nad celou tou výzdobou a všetkým a plietla pre každého nejaké ponožky alebo niečo, možno každýkrát prídem doma a postavím kus legovej dediny a to by bola taký pekná náplň akože na v podstate na december a na celý ten advent. Nad týmto sa musím zamyslieť, to je taký koncept, ktorý by sa mi páčil, lebo akože ja rada staviam Lego a ja rada sa pri ňom odreagujem a toto by sa mi asi veľmi páčilo, musím sa nad tým zamyslieť ešte raz. A možno tento rok začnem nejakým prvým legovým vianočným domom, uvidíme. Každopádne, prajem vám, nech máte pekné dni, nech ich máte pokojné, nech ich máte radostné. Treba si asi uvedomiť, že žijeme len raz, takže si treba tie dni tak akože tak smerovať k tomu a vyberať si, že čo nás bude hnevať alebo čo nás bude tešiť a čo si prajeme do života viac. A to neznamená, že v mojom živote vládne dokonalosť, určite nie. Veľakrát sa nahnevám, veľakrát ma nahnevajú ľudia, ale no tak čo, tak potom spletiem, potom sa z toho vypletám. Tak nech sa aj vy z toho vypletáte, prajem vám nádherné dni a vidíme sa niekedy na budúce. Dovidenia.